Steak. Fakt si nedáš ani trošku? Nie, dík. To sú obmedzenia tehotenstva. Doktorka mi povedala, že občas si môžem dať pohár vína, ale radšej nie, nechcem nič riskovať. Toto by som nedokázal. Ale hej, nie je to nič hrozné. Ale nejde len o to víno. Ale kopec vecí si musíš odoprieť. Byť slobodná matka. V svojom veku. Rásťo, Andrea nemá 100 rokov a nejde na porážku. No neviem, čo by bolo horšie. Rásťo. Ale čo? Byť osamelá matka? No, ako by som to povedal? Napríklad, na kariéru môžeš úplne zabudnúť. Nikto ťa nepovýši, keď budeš mať neustále absencie kvôli chorému dieťaťu. A čo to s tým má spoločné? Aj keď žena má manžela, tak je to väčšinou ona, čo zostáva doma s deťmi, keď sú choré. Presne. A koho je viac riaditeľov v tomto štáte? Mužov alebo žien? Rasťo. Ale čo? Náhodou je to tak? No, a nejde len o to. Ide o kopec ďalších iných drobností. Napríklad o čo? Budeš musieť neustále vstávať k dieťaťu sama. Žiaden oddych. Nebudeš môcť nikam chodiť. Nikoho nestretneš. Stratíš všetkých kamarátov. O 10 rokov ťa nájdeme na ulici, opustenú, vyčerpanú. A navyše si už v živote nenájdeš chlapa v tvojom veku, samozrejme. Zostarneš ako unavená tetka. No, takže na tvojom mieste by som si tento pohár vína dal. Možno to bude posledný v tvojom živote. Tak to je dobrý pohár, tak brzy ma dostal.